Ahojte! Dnes vám predstavíme 20 najvýznamnejších typov vlakov a rôznych železničných vozidiel s ich unikátnymi vlastnosťami. Parné vlaky poháňané parnými strojmi. Boli to priekopníci železničného priemyslu. Dízlové vlaky. Tieto vlaky poháňajú dízlové motory, ktoré ponúkajú účinnosť a široký prevádzkový rozsah. Elektrické vlaky. Šetrné k životnému prostrediu a rýchle. Vlaky sú na elektrinu. Vysokorýchlostné vlaky. Pokročilá technológia umožňuje týmto vlakom dosahovať najvyššie rýchlosti. Nákladné vlaky chôptica svetového obchodu, špecializujúce sa na prepravu tovaru na veľké vzdialenosti. Vlaky pre mestské a diaľkové cestovanie. Vlaky maglev využívajúce technológiu magnetickej levitácie. Tieto vlaky ponúkajú bezkonkurenčnú rýchlosť a plynulú jazdu. Vlaky metra premávajúce v podzemných systémoch, ktoré sa bežne vyskytujú vo veľkých mestách. Vlaky spájajúce mestské a prímestské oblasti strednou rýchlosťou. Vlaky na jednej koľaji, často v parkoch alebo mestách. Nočné diaľkové vlaky s lôžkami na pohodlné cestovanie. Vlaky na dvoch úrovniach pre viac cestujúcich. Turistické vlaky špeciálne navrhnuté pre turistov, často premávajúce cez malebné oblasti. Regionálne vlaky spájajúce blízke oblasti v rámci regiónu. Vlaky medzi mestami, čo jazdia rýchlo. Prímestské vlaky slúžiace na každodennú prepravu medzi domovom a prácou. Tramvaje premávajúce v mestských uliciach v mestských oblastiach. Káblové dráhy prevádzkované na stĺmých svahoch v hornatých regiónoch. Sledujte náš kanál pre viac videí.